My sa nachádzali v stane Café Kušnierik a teda bolo povedané, že tam môžeme ostať, že zrejme to tam bude bezpečné, ale asi 2 minútky potom to začali padať vlastne tie oporné stĺpy toho stanu, ešte počas toho, ako tam sedeli ľudia, takže niektorí sa rozutekali von, niektorí do tých takých buniek. Keďže my pracujeme v tej kaviarni, tak sme sa schovali tam a tam sme uchylili aj ostatných ľudí. Niektorí sa rozutekali, niektorí sa teda schovali pri nás a tam sme strávili ten zvyšný čas. My máme plán ísť domov, čakáme od vás, nejak pobalíme veci. Teda už sme pobalili, čo sa dalo a ideme teraz domov, lebo stany boli také, že polo postavené, väčšinou premočené, a takže sa tam nedá ostať. Ponúkli nám organizátori aj náhradný stan, ale vzhľadom na to, že sme mali všetko vlastne v tom stane, v tej vode, tak odchádzame domov, aby sme si všetko vysušili. Konštrukcia začala pomaly padať, takže oni začali utekať, naháňali sa, kričali, lebo tak samozrejme chytili takúto prvotnú paniku, čo je prirodzené, až kým nepadol ten stan. A našťastie ja som bola tak blízko toho východu, čiže ja som to len nadvihla tú plachtu, preliezla som prvú tú konštrukciu, takú, čo tam bola a vyliezla som von. V hlavnom stage vlastne hlasili asi pol hodinku predtým, že v podstate asi príde tá búrka, že niečo sa blíži, ale že teda zatiaľ to nevyzerá až také silné, že ešte nám nevedia povedať presne, ale že keby náhodou prišla náhla búrka, tak len všetci sa máme ísť schovať a čupnúť pri najhoršom, ale že zatiaľ teda ešte nám budú hlásiť, ak by to bolo horšie. Začala búrka, videli sme čierne nebo, postupne nám začali hovoriť, že máme opustiť areál alebo sa schovať vlastne do hangárov proste mimo stanov a máme sa ísť všetci poschovávať, lenže to bolo takto, že lusknutím prsta zrazu proste začalo, že cítila som na chrbte pár kvapiek a spustilo sa toto. Takže sme všetci utekali a neviem moc, čo sa dialo okolo, lebo fakt všetci proste utekali, jak mohli, lebo stany padali, lietali všade okolo.